Aj obecné hasičské zbory z regiónu Kysúc sa rozhodli pomôcť Ukrajine. A zatiaľ, čo na hraničnom priechode Ubľa zasahovali dobrovoľníci zo Zákopčia, na hraničný priechod Vyšné Nemecké sa vybrali chlapi z obcí Korňa a Vysoká nad Kysúcou. V pomoci Ukrajincom teda jedni kysuckí dobrovoľní hasiči striedajú druhých. Dnes ráno odštartovala partia z Vysokej nad Kysucou na opačný koniec Slovenska a v služobnom aute nemali hasičskú výbavu, ale veci, ktoré vyzbierali miestni. Je tam múka, olej, cestoviny, rýža, cukor, sol, také veci, ktoré fakt najviac potrebujú, plus nejaké tie hygienické veci pre deti, presnidávky, nejaké piškoty. Pripravení, dúfam, že sme. Hádam, na zima nezaskočí, však sme z Kysuc, takže... V podstate ideme pomôcť vlastne tým ľuďom, ktorí budú prechádzať tie hranice, ten prvý kontakt s nimi, aby sa mali skloniť hlavu, hej, po prípade najesť, vyspať. Na hraničnom priechode Vyšné Nemecké si tak prakticky vymenia službu so svojimi kolegami, ktorí sa postupne odtiaľ vracajú domov. Vykonali sme tam prieskum toho priestoru s tým, že sa postavili vykurovacie stany a taký zabezpečovací tylový stan, kde poskytujeme teplé nápoje a jednoduchú stravu. Ale venovali sa aj iným činnostiam. Sme prevážali ťažko zdravotne postihnutých do krízových centier. Chlapi z Korne na východe pobudli viac než týždeň a za ten čas sa stretli s mnohými ľudskými osudmi, ktoré poznačila vojna. Pani, ktorá bola v čase zásahu panelového domu na 7. poschodí a na 9. poschodie ich zasiahla raketa. Zobrala si svoje dvojmesačné dieťa, možno jednu tašku a odišla. Aj keď sú dobrovoľní hasiči z Korne naspäť doma, naďalej zostávajú v pohotovosti. V prípade, keď bude potrebné, takže vyrazíme znova. Z Kysúc, Iveta Marešová, Televízia JOJ.